veľkú hradbu okolo Uruku. Pochádza z dávnych dôb. Nič podobné nevytvoril žiadny kráľ ani človek. Bol to hrdina Gilgameš, ktorý svojou vôľou a rukou svojho ľudu to dielo vytvoril. Gilgameš, kráľ Uruku, z vôle a milosti Božej. Hej ty, chod nakopať hlinu, namoc vodu, plnte drevenej formy. Ten múr bude 30 lakťov vysoký a 30 lakťov široký. Nikto nepôjde domov a budete pracovať aj v noci a zajtra prídu pracovať aj vaše deti. Áno, Bože, Pane nášho mesta, pomôž nám. Gilgameš je náš kráľ a ten sa nás utláča. Nebeský Amon, zútuj sa. Bohyňa Amonu, stvoriteľka ľudí, Gilgameš nepozná hranice ľudských síl, skôr prosím stvoreniu podobného. Nech skrotne nám srdce, aby si oddychol ruch po ruku. Vyhovujem tvojej žiadosti, umiem si ruky, odkrojem kus hliny, hodím ho do štepy a tak sa zrodí človek silný ako Gilgameš. Tvoje meno bude Enkidu, rozhodni tak bohové. Zrodil som sa v stepi, nepoznám mesto ani ľud, iba oblohu, zem a zver. Vydaj sa na cestu, poznať mesto Uruk a kráľa Gilgameša. Plovať vedia v stepi môže. Je vraj nesmierne veľký A silný. Pije vodu zo zverov. je strašný. Poď ďalej, pútnik, práve slavíme svadbu. Som kráľ a prišiel som si po nevestu. Gilgameš môže všetko, poď dovolím, som silnejší. Nedejte. Ujde ako by silnejší. Som silný kráľ. Je silný král, Som silný kráľ. je silný král, Priateľa nemám. priateľa nemá. Ľud musí poslúchať. Časovať prieť. Od svitu do mrku, A žiadna zábava. nie sme na jarmoku, Ja žiadam poslušnosť. on žiada poslušnosť. Tu driemne zvaný host. Už máme toho dosť, Nech všetci sa ma boja. Chcem tu hlinu tvár od hnoja. Tak už vidli raz do hnoja. ako Som silný kráľ. je silný král, Som silný kráľ. je silný král, Priateľa nemám. priateľa nemá. Ľud musí poslúchať. Priateľ mi však verný chýba. A to je jediná chyba. Ja lepším mužom chcem sa stať. Ja priateľa chcem mať. Aký si silný, prevyšuje všetkých vládcov sveta, akého výnimočného ťa matka porodila. Ty si tiež silný, v stepi si sa zrodil. A žiaden smrteľník sa ti nevyrovná. Buďme bratia. Na to skriejte, vypočuj moje slova. Tam, kde zapadá slnko, žije Kumbaba, zlo sveta. Poďme a zabijeme Kumbabu. Vyhubíme všetko zlo na svete. Ruku chcem ti odporúčiť, Kumbabu chcem zabiť. Hrdina Gilgameš, šťastnú cestu ti prajeme, kedy sa vrátiš, maj bystrý zrak a ja
Prosím, hrdina Gilgameš, darujte život, budem tvojim sluhom. Never ku magovi. Ako sa opovažuješ takto so mnou hovoriť? Preto je to môj najvernejší priateľ. Hrdina Gilgameš, premohol si chumavu, vyhubil si zlo, sláva, sláva, sláva. A bohyňa Ištar. Hrdina Gilgameš, stal sa môjim manželom. Nechcem ťa za manželku. Si ako papuča, ktorá tlačí na nohe. Si ako vedro, ktoré prepúšťa vodu. Si ako hlava, ktoré vypadávajú vlasy. Mala si mnoho manželov a pripravila si ich hrozný osud. Zmizni, choď preč! Otče, zošli na úrok bieleho nemeckého víka. Gilgameš ma hrubo urazil a potupil. Pomstí sa Gilgamešovi! Pomstí sa Gilgamešovi! Pomstím sa Gilgamešovi. Kto z týchto dvoje človek dostane zlú chorobu a umrie. Ach, bratček môj, žiaľ naplnil moje srdce. Prečo musia ľudia zomrieť? Našiel si on druha v boji, zúdol zbranou zver, čo skolí. Zastal si ho kráľa mesta, prečo Boh ho takto trestá. Našiel si on druha v boji, zúdol zbranou zver, čo skolí. Zastal si nás v ruku mesta, prečo Boh nás takto trestá. Duša naša aj duch verný, srdce naše priateľ mierny, už sa ti hrudne klíma a život z teba uniká. Duša naša aj duch verný, srdce naše priateľ mierny, už sa ti hrudne dvíha a život z teba uniká. Kto zodpovedá na otázku, ktoré som do bytia hrudí, život ti len vysí na lásku, ako vyhnúť sa dá smrti. Kto zodpovedá na otázku, ktoré som do bytia hrudí, život ti len vysí na lásku, ako vyhnúť sa dá smrti. Našiel som si druha v boji, ľudou zbraňou zber, čo skolí. Zastal si na kráľa mesta, prečo Boh ma takto potrestá. Vydám sa hľadať múdreho starca Utana Priština. Je nesmrteľný, on zodpovie moju otázku. Pane muži, škorpioni muži, Stáť! Počúvajte, vzrá, spolovice Boh a spolovice človek. Pustme ho. Čo takú mne privádza Gilgameš? si nesmrteľný, ja sa chcem vyhnúť smrti. Ako nájdem večný život? Smrti sa nevyhneš, každý musí zomrieť. To iba bohovia majú život večný. Čierna tabulka osudu nikto nezmení. Vráť sa do úrku Gilgameš. Veľké dielo si dokázal, Gilgameš. Nesmiernou hradbou si zabezpečil ľud. Budeš žiť v pamätiach nasledujúcich pokolení. Večný život, ktorý som hľadal, som nenašiel.